máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú dve základné suroviny, aký kapustá, a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Rok 2023 bol nabitý filmovými chuťovkami. Máme za sebou Zlaté globusy, čakajú nás Oscary. No a čo nás čaká v budúcom roku a čo sme mohli vidieť v tom minulom, tak o tom sa už porozprávam s mojim kolegom a zároveň aj filmovým recenzentom Adamom Martišem. Adam, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Dá sa povedať, že ten minulý rok bol niečím výnimočný? Že bol to naozaj uh, rok filmových veľkých hitov? Uh, určite to bol rok veľkých hitov, predsa len nie každý rok vydá naraz film Christopher Nolan, Martin Scorsese, uh, Greta Gerwig, takže naozaj bol to rok veľkých filmov, ale zároveň to ich tvorcovia, herci, ale aj tie najväčšie štúdia vôbec nemali jednoduché. Nemali to jednoduché, pretože my sme žili tak už niekoľko dní, konkrétne, ja som si to zapísal, 118 dní. Toľko trval štrajk v Hollywoode, kde o čo, o čo vlastne v tom štrajku išlo, ak by sme si to vedeli nejakým spôsobom zhutniť. Išlo tam o dve veľké veci. Hlavné je to, že najprv štrajkovali čisto scenáristi, až potom sa k ním pridali herci. A nakoniec, keď sa teda spojili tieto dve frakcie, tak to bolo prvýkrát za posledných 60 rokov. No a scenaristom išlo o to, samozrejme, aby dostávali viac peňazí a aby sa v tvorení tých filmových scenárov menej využívala umelá inteligencia. No a potom sa pridali aj herci, ktorým opäť išlo o peniaze, pretože od streamovacích služieb nedostávali dosť a teda sa spojili a spolu štrajkovali. No na druhú stranu, ak by som to mohol veľmi laicky povedať, tak ja som minulý rok strávil strašne veľa hodín v, v kinách a ty už o to ešte viacej, tak poďme si to rozobrať. Čo boli práve tie highlighty toho minulého roka? My už, sme to, uh, my už sme to v tom titulku, ktorý tu máme napísaný, nejakým spôsobom naznačili a boli to dva tie veľké filmy, ktoré prišli paradoxne, dá sa povedať, že tak, takmer naraz. Bolo to Barbie a Oppenheimer. Prečo, prečo sa stali tieto dva filmy takými veľkými hitmi? Tak ja ti poviem, že to bolo úplne naraz a práve preto to bol taký veľký hit Naozaj Barbenheimer je dnes už pojem, ktorý sa pravdepodobne nezopakuje najbližších niekoľko rokov. A je to práve kvôli tomu, že naraz vyšiel film Christophera Nolena a Greti Gerwig, obaja skvelí režiséri. A tam ide hlavne o to, ako sú tie filmy diametrálne odlišné. Naozaj to bolo hlavne vidieť v kine, aj na tých premiérach. Na Barbie chodili všetci v rúžovom, na Oppenheimera chodili všetci v čisto čiernom alebo dokonca v oblekoch. A ešte aj ja som zažil to, keď som išiel po týždni od premiéry na Barbie, tak tam tak z recenzie prišiel jeden divák oblečený celý čierny v obleku. Takže to je to najhlavnejšie. Ide o to, že ako veľmi rozdielne tie dva filmy sú a ako sa navzájom tie marketingové kampáne poťahali. Pretože naozaj tieto dva filmy skončili najúspešnejšie. Oba sú v prvej trojke minuloročnej v tržbách. Ono paradoxne fotografie, ktoré kolovali na internete, že jedni vychádzali práve úplne inak oblečení, druhí, tie páriky, ktoré museli byť Barbie a Ken, prichádzali úplne nejakým v nejakým, nejakom inom oblečení. No, čím si to vlastne chytilo ľudí za srdce? Chytilo si to ľudí za srdce, možno počnúc tými kampaňami reklamnými. Napríklad sme čítali o tom, že pri výrobe filmu, filmu Barbie jednoducho zmizla rúžová farba zo sveta, naozaj dodavateľi už nemal. A presne takým diametrálne odlišným bol Oppenheimer, ktorý mal možno jeden, dva trailery, jeden, dva plagáty, takže moc propagovaný nebol. A preto sa so ľudia práve tešili na toto spojenie a že to môžu vlastne vidieť v jeden deň. A teda hovorili si, že či pôjdu skôr na Barbie, či pôjdu skôr na Oppenheimera. Takže navzájom sa to takto poťahal hore. Ja sa priznám, že pre mňa nebola to ako kávy práve Barbie, ale ten Oppenheimer a to simulovanie bomby a tie megalománske filmové zážitky, ktoré to prinieslo, no tak to ma chytilo za srdce. Čo sa ale napríklad do takých našich slovenských kín nedostalo, ale čo by bolo možno napríklad dobre vystvihnúť z toho roku 2023? Keď sa rozprávame o tom, čo sa do slovenských kín nedostalo, tak je toho určite viac, pretože často pozorujeme, že také tie Oscarové filmy väčšinou chodia do svetových kín na konci roka. To znamená, že do slovenskej distribúcie sa dostanú až v januári, vo februári. A práve také filmy nás tieto mesiace čakajú, teda tie, ktoré ešte v Amerike stihli výz v roku 2023. No a ako jeden za všetky by som spomenul Poor Things, alebo teda v slovenskom názve Chudiatko od greckého režiséra. Jorgosa Lantimosa, o ktorom viem, že aj ty ho máš veľmi rád. Natočil napríklad Homára, favoritku, alebo zabite posvetného jelenia. Dajme no, taký a... malý spoiler, o čom to bude. Uh, OK, tak malý spoiler môžem povedať tak, že je to o jednej žene, ktorú hrá Emma Stone. Za túto úlohu už aj vyhrala Zlatý Globus. A táto žena spácha samovraždu a jeden šialený vedec ju vráti späť k životu. No a ona sa potom dá dokopy s jedným právnikom, ktorého stvarní Mark Raffalo. No a spolu sa vydávajú na takú odiseu za sebe poznaním. Ja už som spomínal, že Zlaté Globusy máme za sebou. A prevalcovali ich práve tie dva sprofanované filmy Barbie a Oppenheimer? Vlastne ani nie. V nomináciách áno, ale už pri tých výhrach to bolo trošku iné. Tam bol jasným výťazom Oppenheimer. Ten vyhral až 5 zlatých sošiek od réžie cez najlepší film. Boli tam nejaké herecké úlohy. To znamená, že Oppenheimer získal takmer všetko a na Barbie ostalo už iba taká úplne že novinka a to je to, že cena za to, koľko v podstate ten film zarobil, alebo ako sa ľuďom páčil, pretože naozaj Barbie bol najlepšie zárobkovým filmom roka 2023. Keď sa pobavíme ešte o nejakých zaujímavých filmoch, ktoré boli v roku 2023, je niečo, čo napríklad teba osobne zaujalo? Určite je toho viac, teda filmov je veľa a času málo, ale môžem vymenovať najprv z takej tej strany mainstreamu alebo blockbusterov, teda tých známejších filmov e, okrem toho, že vyšiel Oppenheimer a Barbie, tak sme mali nový film Martina Scorseseho, 3,5 hodinových vrahov, mesiaca kvetov, to bolo vynikajúce, mali sme nový Mission Impossible, e, odplata časť prvá, tam by sme vlastne v roku 2025 mali vidieť ďalšie pokračovanie alebo napríklad práve animovaný Spider-Man cez paralelné svety to je naozaj špička e, hlavne čo sa vizuálu týka, ale aj príbehu a tam by sme možno mohli vidieť pokračovanie už tento rok. No a čo sa týka takých tých menších komornejších projektov, tak o tom by som sa možno roz, rozrozprával trošku viac, pretože tam napríklad bola Anatómia pádu od francúzskej režisérky a tento film dokonca vyhral Zlatý globus ako najlepší cudzojazyčný film. Pre tých, ktorí nepoznajú tento film, o čom bol? O čom bol? Je to taká veľmi zaujímavá štúdia postav, štúdia manželského vzťahu. A je to vlastne o tom, že si jeden manželský pár so slepým synčekom žije niekde v francúzských Alpách. No a muž zrazu spadne z chatky a nájdu ho dole mŕtvého. A vlastne celý film funguje ako taká súdna dráma, kde sa dozvedáme, že či v tom mala prsty jeho manželka, či sa iba šmikol a v podstate... Mm, tá vynikajúca rola, ktorú stvárnila herečka Sandra Uller v hlavnej úlohe, bola taká, že nám dávala naozaj tie otázky. Urobila to ona, neurobila to ona, stále sa to mení, takže bolo to vynikajúce. A ešte by som rád spomenul napríklad Minulé životy, čo je režíne, režijný debut korejskej režisérky. No a to bola vynikajúca inteligentná romantická dráma, alebo skôr romantická komédia, ktorá sa vlastne zaoberá dávno zabudnutým vzťahom. Ja chodívam za tebou vždy pre tie filmové typy a, a pamätám si, keď si mi povedal, že toto je práve pre teba. A bol to film Saltboard. Prečo? Uh, vedel som, že máš uh, rád filmy na ten štýl. Je to naozaj uh, film, ktorý by si človek možno mal pozrieť sám a určite nie s rodinou, pretože sa v ňom odohrávajú isté ceny, scény, ktoré si človek zapamätá a nedostanú sa tak rýchlo z hlavy. Takže je to naozaj také expresívne a možno tí, ktorí videli uh, film Nádejná mladá žena, tak sa budú tešiť aj práve na Saltborn, pretože to natočila rovnaká britská režisérka Emerald Fennell na prelome minulého roka a tohto roka vyšli tiež zaujímavé filmy Pokračovanie hier o život. Ak sa nemýlim, no, tak to bolo, toto pokračovanie vzniklo koľko 4-5 rokov po, po poslednom dieli? Myslím, že to bolo ešte aj trošku viac a tam je vlastne zaujímavé to, že namiesto toho, aby to bolo pokračovanie v tom pravom slova zmysle, tak to bol prequel a teda to znamená, že sa to odohrávalo desiatky rokov pred vlastne tým prvým filmom hry o život, ktorý sme videli. Môžeme tak aspoň načrtnúť, že o čom? Môžeme načrtnúť. Bolo to o jedných z hier, kde spoznávame prezidenta Snowa, ktorého môžeme poznať práve z tejto série, ešte ako mladíka. A tam si vlastne zobral uh, ako jednu svoju učnicu, uh, jednu, jedno mladé dievča, ktoré vlastne bojovalo práve hrách o život. A teda musím povedať, že ma tento film veľmi príjemne prekvapil a dokonca by som ho radil aj ako najlepší z celej série. Keď sa bavíme o tých príkueloch, mm -hmm. tak, tak jedným z nich bol aj film, na ktorý sme čakali, bol to film Vonka práve od Charlie a tovar na čokoládu, hádam sa, nemýlim v tom názve, že takto to vyšlo a opäť pojednávalo o tom živote viliho vonku. O, vieš nám povedať o ňom niečo viacej? Ja som ho ešte nestihol zachytiť v kine. Viem povedať to, že veľmi veľa ľudí vonka prekvapil, pretože možno na to diváci išli s tým, že čakajú niečo podobné ako keď bol v hlavnej úlohe Johnny Depp ale teda tento film je takým skôr plnokrvným muzikálom. Mm -hmm. A v aktuálnej dobe sa deje to, že aj tie najväčšie muzikály sa väčšinou neprezentujú ako muzikály, pretože vedeli by, že by prilakali menej divakov. To znamená, že áno, ide o čistokrvný muzikál a Timothy Chalamet je v hlavnej úlohe Willyho vonku naozaj skvelý. Tie hudobné čísla sú krásne, ale je tam možno aj otázne to, že ja som to teda videl v originále, pretože dalo sa to tak na Slovensku pozrieť možno keby som videl dubbing tak by ten názor bol trošku iný ale tak pre detské publikum je dubbing úplne, úplne jasná voľba No, poďme ale z tej zahraničnej produkcie na tú Slovensku alebo Česku ja, mňa osobne a myslím si že množstvo, množstvo Slovákov si sadlo do kina práve kvôli filmu s názvom Invalid Prečo bol Invalid práve takým veľkým slovenským hitom? Invalid je naozaj najväčší slovenský hit minulého roka a možno je to práve kvôli tomu skvelému humoru, ktorý bol vo filme použitý. Možno trošku aj tým, akými témami sa zaoberá, napríklad práve témou nejakej rasovej nerovnosti, pričom vznikali naozaj mnohé vtipné a úsmevné scény. A keď sa teda bavíme o tom, aký hit to bol, tak naozaj z oficiálnych čísel za prvý pol rok roka 2023 Invalid dominoval všetkému, nielen slovenským filmom, ale aj celosvetovým filmom. Naozaj tam v tom prvom pol roku ho videlo takmer 200 tisíc divákov čož druhý najpozeranejší slovenský film bol Služka, ten mal okolo 30 tisíc, takže naozaj Invalid dominoval. A čím to bolo? Bolo to práve tým scenárom alebo tými naozaj fantastickými hereckými výkonmi? Alebo to bola taká tá chémia všetkého dokopy? Určite je to chémia výkon pána Hološku v úlohe vozíčkara Laca bola neskutočná, ale samozrejme ide tam aj o ten skvelý, skvelo vybudovaný scenár. Je to určite tou kombináciou. Ja si myslím, že fantastický výkon tam, tam mal, aj Zdenek Godla, ktorý, ktorý stváril svoju postavu naozaj, naozaj fantasticky. Videli sme tam napríklad aj repera Rytmusa. Bolo tam naozaj hviezdne obsadenie z tej našej slovenskej scény a toto takým spôsobom asi zafungovalo. Ale čo ešte z tých českých a slovenských filmov by sme mohli tak z toho minulého roka vyzdvihnúť? Mňa osobne veľmi zaujal český film Bot Obnovy. Už od prvého traileru sa o tom písalo ako o možnom českom Blade Runnerovi, pretože mm -hmm. predsa len Blade Runner zadefinoval taký ten vizuálny pojem kyberpunku vo filmoch a teda bod obnovy vyzeral veľmi podobne. No a dokonca aj z kina som odchádzal naozaj šťastný, pretože vizuál bol nádherný, naozaj podobný tomu Blade Runnerovi. A príbeh sa možno podobal, ak ste videli, seriálu Altered Carbon. A teda išlo tam o tom, že pokiaľ si človek stihne práve týmto zariadením bod obnovy urobiť zálohu, tak sa môže vrátiť späť k životu. V roku 2023 sme mohli vidieť aj unikátny maďarsko-slovenský projekt animovaného filmu, ktorý, ktorý mal aj, ak sa nemýlim, takú špeciálnu techniku animácia, ten, ten sa nazýval Umelohmotné nebo. A bol to taký futuristický film, vieme o ňom niečo povedať? Bohužiaľ o tomto aktuálne neviem povedať nič viac, pretože zatiaľ som si ho nepozrel, ale teda viem, že sa ukázal aj niekde vo svete na festivale, takže je to úspešné. Budeme mu držať palce. Ja viem, že tento film ešte obehne niekoľko súťaží. Ja som ho osobne videl a, a mňa uchvátil práve tým takým tým vyzretým dejom. Ale ty si tu z nás, Nemo ktorý by mohol o tom hovoriť viac. No, máme už sa sebou zlaté globusy, čakajú nás Oscary. Tvoj typ? Môj typ. Uh... Po zlatých globusoch je to jednoduchšie povedať, pretože naozaj oni nastavia niečo, čo potom ide aj cez tie britské ocenenia a potom až na Oscary. Takže môjim typom je teda Oppenheimer a to vo viacerých kategóriách. Každopádne, čo sa týka ešte vlastne nominácií, tak tam určite bude viesť Oppenheimer spolu s vrahmi mesiaca kvetov. No a dúfam, že sa medzi cudzojazyčnými alebo teda týmito zahraničnými filmami ukáže môj film roka 2023, ktorým je Godzilla minus one, ale anatomia pádu bola jednoducho tak skvelá, že tam to vidím tiež na ňu. Prečo ťa zaujala práve tá Godzilla? Uh, Godzilla minus one je naozaj môjim filmom roka a je to hneď z niekoľkých dôvodov. Godzilla sa po niekoľkých rokoch vlastne prvýkrát od roku 2016 vrátila späť domov do Japonska, pretože aktuálne roky vychádzali skôr také tie americké popcornovky, blockbustery. Ale tu sa pozeráme na taký príbeh, ktorý je viac pri zemi, sú tam naozaj vynikajúco napísané ľudské postavy. Odohráva sa hneď po skončení druhej svetovej vojny, kde dobre vieme, ako Japonsko dopadlo, ako dopadol jeho ľud a vlastne tam Godzilla ešte pridať, taký ten posledný klinec do rakvy. Takže naozaj v tomto filme by Godzilla mohla byť nahradená akoukoľvek inou hrozbou a aj tak by ten film fungoval dobre práve kvôli tomu, ako bol napísaný, ako boli napísané jeho ľudské postavy. A je určite dôležité spomenúť, že zatiaľ, čo tie americké Godzilla filmy majú veľkolepé 200 miliónové rozpočty, tak režisér filmu Godzilla Minus One povedal, že bodaj by vôbec mohli pracovať s 15 miliónmi. To je obrovský rozdiel. To je, to je obrovský rozdiel a hlavne je to rozdiel v tom, keď sa človek pozrie na to, ako táto nová Godzilla japonská vyzerá. Že naozaj tam s tým minimálnym rozpočtom dokázali narobiť veľké veci a môžeme iba teoretizovať o tom, ako by tento film vyzeral, alebo možno pokračovanie, keby tento japonský režisér dostal tých 200 miliónov. Ale práve je to o tom, že, že nie vždy veľkosť rozpočtu uh, rozhoduje o tom, že či je ten film úspešný alebo nie. Čo z tvojho pohľadu minulý rok priniesol uh, ako ten najväčší prepadák? Najväčší prepadák? Um... Mám v hlave pár filmov, dokonca jeden je tak zlý horor, že si ani nepamätám jeho názov. <laughs> Takže by som možno ako prepadák dal Kazmov film One Man Show, pretože jeho showky sú skvelé, ale jednoducho tento film fungoval ako taká jeho veľká reklama na jeho ďalší stand alebo jeho ďalšiu show. To znamená, že v ten moment, kedy skončila, tak tento film vlastne úplne stráca význam. Takže to by som označil ako taký najväčší prepadák. Ten film bol spojený aj s výhrou jedného milióna dolárov, čo je jedna z takých tých najväčších uh, uh, súťažných výhier, ktoré sme mohli mať mm -hmm. v našom, v našom regióne a nakoniec to skončilo tak, ak sa nemýlim, no tak, že tie peniaze uh, poputovali ľuďom pomocou vrtulníka, tak to Áno, skončilo? Áno, buď z lietadla, alebo z vrtulníka nakoniec zhazovali tie peniaze a v podstate, keď toto skončilo, tak ten film si naozaj človek nemá prečo pozrieť. Práve je to takéto prchavé, hmm. prchavý zážitok. No poďme na rok 2024. Uh, už premostím to práve tým, keď sme sa bavili o tom, že nie každý rozpočet je, uh, je z uh, alfa a omega úspechu, tak ak sa nemýlim, dva roky dozadu to bol Squid Game, ktorý nemal až taký veľký rozpočet, hmm. no uh, prekonal strašne veľa očakávaní a budeme ho očakávať aj v budúci rok. Je to z tvojho pohľadu niečo na čo sa treba tešiť alebo čo, čo určite neunikne pozornosti? Ja si myslím, že áno, pretože tá popularita je aktuálne tak obrovská, že daná streamovacia služba si z toho urobila už aj reality show, takže myslím si, že 100%. Tu reality show som popravde videl, ale ale nemala to práve ten ten žís slangovo povedané, že nemalo to ten nádych. No, čo môžeme očakávať v budúcom roku? Budúci rok bude veľmi silný. Teda tento rok, pardon. Tento rok, V roku 2024, naozaj. Takže tento rok môžeme očakávať veľké filmové premiéry. Možno niektoré aj také, ktoré sa mali odohrať práve v roku 2023, ale kvôli daným štrajkom boli odložené. A teda za mňa je úplne number one jednotka Duna časť druhá. No, pretože režisér Denis Villeneuve zatiaľ neurobil krok vedľa a tie trailery, aj to všetko, čo som počul o tomto filme, bude to veľkolepé, bude to jedno z najväčších vojnových sci-fi, aké sme kedy videli. A diváci, ktorých možno nebavila prvá časť, pretože sám režisériu popísal ako takú meditatívnu, tak teraz naozaj sa môžu tešiť na to, že to bude veľké, bude to vojnové, bude to akčné, a pretože to bude teda podľa druhej polovice knihy. Takže tí, čo čítali, určite vedia. A keby sme sa mali rozprávať o tom, čo by mohlo poraziť aj Barbenheimera napríklad, tak nás budúci, teda tento rok, čaká premiéra filmu Deadpool 3. A to je niečo, okay. čo bude podľa môjho skromného názoru naozaj navštevované práve kvôli tomu, že herec Hugh Jackman sa vracia ako jedna z oblúbených komiksových postav Wolverine a Deadpool už aj jednotka a dvojka boli veľmi úspešné. Zároveň je to jediný film Marvelu, ktorý tento rok vyjde, takže myslím si, že v kasách Deadpool 3 bude absolútnou bombou. Marvel väčšinou dokázal produkovať veľmi veľa filmov. Prečo je to práve tak, že tento rok len jeden? Či to je ešte taká záhada? Uh, určite to nie je záhada. Ja si myslím, že je to hlavne kvôli tomu, že vidíme upadajúci trend komiksových filmov, pretože aj keď si tie najväčšie štúdie ako Marvel alebo DC zosumarizovali ten rok 2023, tak neostali veľmi šťastní. Pretože napríklad také DC každý svoj komiksový film, ktorý minulý rok vydali, na ňom prerobili. A teda vidíme, že z tých komiksových filmov sa stáva ako taký produkt, ktorý vychádza z pásu podľa nejakej šablóny. To znamená, že diváci o to strácajú záujem, ale Deadpool 3 určite ten záujem znova vzbudí a možno práve tým, že bude jediný budúci teda tento rok. Joachim Phoenix. To je pojem, ktorý som zachytil pri filme Joker. Jeho herecké stvárnenie bolo naozaj neskutočné. A môžeme čakať tento rok aj dvojku. O čom to bude? Môžeme očakávať dvojku a naozaj sa vráti Oscarovi Joaquin Phoenix a teda pribudne k nemu Lady Gaga v úlohe Harley Quinn. A vlastne už aj ten francúzsky názov tej dvojky, ktorý by som nerad vyslovoval, znamená v preklade <laughs> šialenstvo v dvoch. To znamená, že Joker si nájde svoju Harley Quinn a Opäť možno, čo môže odradiť ľudí, pretože teda je potvrdené, že tento film bude s časti muzikálom. Uh -huh, možno okay. je práve preto bola do vedlejšej úlohy vybraná Lady Gaga, ktorá má s týmto už samozrejme skúsenosti. Ale ja si myslím, že by to určite nemalo nikoho odradiť, pretože tá jednotka bola tak skvelým filmom, že by si to nedali v dvojke zahodiť. Čo ešte by sme mohli spomenúť z toho, čo ešte budeme očakávať v tomto roku? Čo, čo ešte bude také, také niečo zaujímavé? Tento rok uvidíme napríklad Gladiátora dvojku. Hmm, čože po veľmi, veľ, veľmi dlhých rokoch pokračovanie režiséra Ridleyho Scotta, tam sa trošku e, diváci stiažovali na to, že sa nevráti hlavná postava, ktorá už je samozrejme mŕtva, to znamená, že sa pozrieme na pokračovanie, na príbeh jeho syna. Máme tam naozaj vynikajúce herecké obsadenie, takže Ridley Scott aj vo svojom veku, popri tom všetkom, čo nám neustále, každoročne prináša, tak tento rok prinesie práve gladiátora dvojku. Ale čakajú nás aj také menšie, komornejšie filmy, napríklad film, ktorý mal ešte minulý rok otvárať jeden z najväčších festivalov, film sa volá Challengers, hlavnú úlohu stvárni aktuálne veľmi populárna Zendaya a bude to teda o tom, že bola úspešnou tenistkou, ktorá sa neskôr zranila a bude trénovať svojich dvoch milencov, pretože tento film je o milostnom trojuholníku a naozaj sa na to tešíme, hlavne kvôli tomu, že to prináša režisér, ktorý napríklad natočil film Daj mi tvoje meno. Z takej tej slovenskej alebo českej produkcie nás tento rok čo čaká? Vieš nám povedať? Čaká nás napríklad už hneď začiatkom februára film Vojna policajtov. Tam ideme aj do Košic na premiéru, takže na to sa určite veľmi tešíme a tam opäť, ako sme už spomínali, rytmus sa tak sa ukáže aj tu. A potom asi takým najočakávanejším filmom tohto roka je Miki. Miki? Áno, Miki. Miki je samozrejme o Mikim Černákovi hmm. a tešíme sa na to aj... Je... Ráta sa s tým, že bude film veľmi úspešný, pretože už som aj na jednej, v jednej spoločnosti videl, že ľudia typujú, či sa náhodou Miky nestane najsledovanejším slovenským filmom hmm. v našej ére samostatnosti, ale je tam ten kurz pomerne veľký, takže uvidíme, ako to dopadne. Ak ale... sa nemýlim, no tak práve Mikuláš Šternák spolupracoval na tvorbe tohto filmu. Myslím si, že s tým mal, mal práve niečo spoločné tak my budeme očakávať, uh, aké tieto filmy, ako tieto filmy dopadnú, ako budú mať úspešnosť. Adam, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol mojim hostom. No a vám želám príjemné strávenie, či už s pukancami, náčoskami s hocičím pri filmoch, pretože filmy nás aj seriály nás obohacujú. Majte sa pekne.